Bye.
Uvarím si elixír, pridáme hadiet, krm, chýbajú tu ešte húsenice a chrobáky, moje obľúbené. Vlasov nikdy nie je dosť. Chýba tu ešte trochu krvi. Kto chce ochutnať? Vyzývam ťa. Si tu? Nie. Do frasa, kde mám zase oko? Dnes som ovládla až 5 detí. Sú z nich strašidlá. Som čoraz horšia a horšia. To sa mi páči. Koho dneska začarujem? To bude určite Mary. Čau, Mary! Si tu? Oko máš u mňa! Chce ochutnať. A vy ste kto? Čo tu chcete? Čo tu robíte? To sú tí dvaja. Ktorí dvaja? Tí, ktorí sú horší než my strašidlá. Aha.